Krásny dobrý deň vám prajem všetkým. Je tu XL Energy Drink. Prosím pekne, je to taký nový formát, ktorý sme vymysleli. A to z toho dôvodu, že máme takú výnimočnú situáciu teraz. Sme všetci tak izolovaní v karanténe. Ľudia nám hovoria, že využite čas, buďte pozitívni. A ja som si tak hovorila, že aj za celý život sa s tým vlastne stretávam, že buď sebavedomá, maj sa rada. A ja som si vždycky hovorila, že úprimne, ako fakt vďačnosti, ďakujem, že mi to hovoríte, ale ako to mám proste urobiť? To som vôbec ako netušila. A práve v tejto chvíli nám častokrát hovoria ľudia, dobrom, využite ten čas, majte sa radi, myslite pozitívne. A ja si povedala, ale ako? Takže energy drink po ránu má byť taká inšpirácia a nabudenie do týchto časov. A ja nerada robím úplne také solo vstupy, i keď niekedy to je nevyhnutné, ja mám rada interakciu. A tak som si povedala, že teraz, keď sme troška tak od seba izolovaní, čo tak si prizvať niekoho z mojich kruhov, známych aj neznámych, a pobaviť sa o tom, že aké by to bolo. Takže, Mária, môj nový a prvý host, ahoj, vítam ťa. A ďakujem ti veľmi pekne, Katka. Nič lepšie, ako byť prvá v nejakom projekte. To je úplne úžasné. To ma úplne fakt, že baví. No a ty chceš vlastne vedieť o tom, ako ja prežívam tieto úžasné dni. Veru, áno, ale prosím ťa, vieš čo, na tu troška skočil vstup, ja by som ťa najprv rada uviedla. To by bolo úplne najideálnejšie, aby som vôbec povedala, čo si, kto si, odkiaľ sa poznáme, my už ako spolu fungujeme nejaký ten piatok. Ja som si ťa prizvala ako takú beauty advisorku, beauty sprievodkyňu, mentorku do projektu XL Life, práve preto, že ťa vnímam, že máš rada autentickú ženskú krásu, sebavedomie, predsa len si majiteľka Prolukt, čo musím snáď povedať dobre, Beauty Intelligence Studio v Bratislave, máte sídlo. A zároveň si moderátorka podcastov Talkslow. To je úplne veľmi príjemný projekt, takže to si ty... Ešte doplním. Čo ešte? 1. marca aj moderátorkou v Mama a ja bez make-upu. To je dôležité. Áno. Tak to myslím si, že to je adekvátne pre teba. Ale tak to uvidíme, ako to prebehne dneska. Nechcem na teba tlačiť, ale sú tu očakávania. Nehovor. Ale... Veru, tak. Jedna z piatich dohod, nemajte očakávania, super. Piatich, ja som myslela, že sú štyri, ale... A potom ešte piata dohoda, ešte tam nie je piata dohoda, no. To sú tie dodatky. Mária, kde si inak? Prosím ťa, povedz, kde sa nachádzaš, aby sme to identifikovali. No, tak pozri sa, identifikujte to ako moju obývačku, kde som si našla prirodzené svetlo. A teda mi to išlo do tváre a prečo nie, veď o tom to je, nech ma teda vidno, keď už si ma oslovila. No a pijem kávu a v podstate som v povinnej karanténe, pretože som sa, kto by to bol povedal, vrátila z Prahy, kde sme spolu boli na akcii a bola som tam teda služobne hlavne nahrávať dva veľmi zaujímavé podcasty. Mm-hmm. S jednou českou beauty guru Milenou Žampovou a dermatoložkou Máriou Guzejevou, takže majú sa na čo posluchači naozaj tešiť, pretože sú to veľmi prínosné a hodnotné podcasty. Takže stálo to za to, ale teda som v povinnej karanténe, tak si to užívam doslova. Ja som rada, že si to aj zmenila. Som sa ťa chcela opýtať, že vlastne tam ten sled bol veľmi rýchly. Ty si odchádzala štvrtok minulý týždeň, keď bola ešte možnosť naozaj sa ako v podstate bez nejakých obmedzení prísť naspäť na Slovensko. Aké to bolo pre teba ten pocit, že si to tak celé naknap stihla? Bolo to nejaké také nepríjemné pre teba? Vieš čo, nemyslím si, že nepríjemné, ale tu krásne vidno, ako sa vlastne tie informácie a situácia z hodiny na hodinu mení, alebo vtedy menila. Takže ja som stihla naozaj ten posledný rýchlik regiojetu z Prahy. A už potom ten piatkový ráno, ktoré boli vlastne zrušené, alebo teda boli, ale už odchádzali ľudia fakt, že povinni do karantény, tak som to stihla na poslednú chvíľu. Bolo to tak, nejak to tak malo byť, vieš. Ja na čo prichádzam teraz v týchto dňoch je, že ja moc neanalyzujem a ani neplánujem a prestala som ako keby byť najmúdrejšia zo všetkých a
I napriek tomu, že som generalista, ja potrebujem strašne veľa vecí vedieť a vŕtať v nich, tak som si veľa vecí zisťovala, ale fakt som si uvedomila to, že nemá absolútne význam teraz riešiť, že či mám nosiť masku a či maska prepustí veľkosť toho vírusu a že či je dostatočná látková alebo taká. Jednoducho treba mať rúšku, to je celé, hej. Čiže je také obdobie, kedy naozaj nás to hodilo do situácie, kedy ja neviem, čo bude zajtra. A to je ďalšia vec, ktorú chcem vlastne dať do pozornosti, možno keď teda sa pýtaš na môj názor a na moju situáciu, že bola tu tá vlna tajomstva, tá kniha tajomstva. Uh-huh. Potom tu bola kniha Eckhart Tolle Sila prítomného okamžika. Uh-huh. A ak som doteraz nepochopila, neprecítila túto knihu, tak teraz to robím. Jednoducho je úplne zbytočné rozmýšľať nad tým, čo bude zajtra, pretože to nemá význam. Ja v podstate od piatka som čakala na to, či sa zavre, keďže ja mám prevádzku v nákupnom centre v Bratislave, takže sme čakali, že či sa zavre prevádzka na sobotu, nedeľu. Potom som čakala v pondelok, alebo teda v nedeľu večer, či sa zavre úplne prevádzka. Potom som začala riešiť zamestnancov, keďže ich mám 10. Takže sú to také veci, že fakt, že krok za krokom a je to úžasný moment a úžasná chvíľa na to, aby naozaj sme si nerobili žiadne dlhodobé plány a nestrachovali sa, ale žili tu a teraz. Mm-hmm. Tak to je to, čo ja som si fakt uvedomila, ako myslím si, že veľmi, veľmi silne. Mm. Dám na chvíľku iba takú praktický vstup a hneď ti budem reagovať na to, čo si povedala, že ak máte ľudia nejaké otázky na Máriu, ako veci prežíva, alebo zároveň ako počujete, je podnikateľka, musí sa vysporiadavať s mnohými vecami, ktoré doteraz nikdy neboli. Napíšte možno svoje zdieľanie, ako sa máte, čo by ste chceli sa možno pozrieť na nejakú situáciu, pozdieľať. Takže píšte, my to tu uvidíme a veľmi radi odpovieme, dobre? Takže vrátim sa späť k tomu, čo si povedala. Vieš, čo je pre mňa úprimne, Mária, zaujímavé, že ja ťa naozaj poznám ako človeka, ktorý analyzuje z 800 tisíc možných pohľadov vec, áno? Uh-huh. Jak sa ti to, prosím ťa, darí, že to teraz ako regeneruješ, pán generalista? Čo to je? Čo sa muselo udiať? No, Katka, teraz očakávaš analytický vstup a ja ho to je presne to úžasné, pričom som sa zastavila, že ja som bola naozaj od piatka naťuknutá na tom televízore. Ale nie preto, aby som sa živila informáciami negatívnymi, ale ja som to potrebovala vidieť z praktického hľadiska, keďže mi ostalo doma 10 zamestnancov. Hej. Mm-hmm. Takže toto bol prvý moment. Mala som v piatok, som mala fantastické plány, ako ja urobím v pondelok, to v útorok, to v stredu, to vo štvrtok, to no zabudni. To proste tá vlna toho, kedy si to uvedomíme, alebo budem hovoriť za seba. Kedy som si to uvedomila a povedala som si, dobre, a teraz akože kľud. Teraz sa naozaj dám do toho kľudu a nemá absolútne význam rozmýšľať, čo bude zajtra, pretože ja som nevedela vo štvrtok, čo bude dnes. Hej? Takže ja naozaj si dávam krátkodobé plány presne na dnes. Presne viem, že musím odcvičiť, pretože sa musím hýbať, pretože si musím prečítať niečo, keďže to je pre mňa naozaj droga. Takže idem krátke ciele a dávam si ciele na jeden deň, to je všetko. A ak sa ja mám teraz zaoberať tým, čo bude o 20 dní, keďže ma postihne takisto obrovská strata, pretože to sa bude počítať v tisíckach, tak Eur. Takže ako čo teraz mám urobiť? Ja vôbec neviem, čo urobí vláda, či urobí nejaký support, alebo čo. Ja netuším, takže ja viem, čo budem robiť dnes. Budem variť, budem si čítať, budem si pripravovať nejaké témy na talkshow, alebo pre mama a ja, takže toto je to, čo robím. Takže keď sa spýtaš, že ako som si to uvedomila, ja neviem, to tak zrazu prišlo a je to super, že niektoré veci ti doťuknú v dôsledku vonkajších situácií a vonkajších vplyvov. Výborne, že to hovoríš práve, že častokrát, vieš, sa hovorí, že keď chceš zmeniť nejaký návyk ako v mysli, choď cez telo, alebo naopak, keď potrebuješ ovplyvniť telo, pracuj s myslou, že tie procesy sa dajú takýmto spôsobom ovplyvniť. A zároveň som rada, že to hovoríš, že ten krátkodobý plán, lebo ja poviem sama za seba, to je jedno, či táto situácia, alebo všeobecne, keď mám veľmi veľa možností, ja som niekedy zmetená z toho, ja to chcem tak vytuniť, tak chcem, aby to bolo dokonalé. Že proste potom neurobím skoro nič z toho, pretože tak chcem, aby som bola efektívna, až som proste prokrastinujúca. Deje sa to aj tebe v živote?
Prokrastinácia, to je moja kamoška veľká, akože jasné, a vtedy ja urobím taký poriadok vo veciach a v skriniach. Nehovoria sa teda o tom, že ja som puntička obrovský, tak si vieš predstaviť, čo so mnou robí prokrastinácia. Proste ja mám vypucované všetko. Ja napríklad každý deň vysávam dneska, odteraz, od piatka. Odteraz mám taký pocit, že som tu a vyrím vzduch, tak proste si tak akože povysávam. Je to akože šup, šup, je to rýchle, ale proste je to tak, no. Takže počúvaj, vysávaš a normálne si aj dala okna a takéto tie vieš, jarné... okna nie, lebo okna, vieš, ja som ten typ, ktorý nerobí tie upratovania, že Veľká noc, Vianoce, Tým, že teda samozrejme mám aj pani na výpomoc, tak to je iná situácia, ale je to o tom, že teraz som to proste zrušila a mám to ako fitko, takže nie, upratujem si presne vtedy, keď potrebujem a ja som teda doma fakt, že iba večer väčšinou, takže potom už okna neumývam. Okna nie. Okna nie, ale počúvaj, inak vieš, čo ti mi teraz napadlo? Že bolo by skvelé, keby sme dali aj taký tip z tvojich podcastov, pretože ja úprimne musím povedať také odporúčanie za seba. Či upratujem sobotu, nedeľu, hoci kedy to, mne to je jedno, ja to nemám tieto tradície, ale ja mám rada ako ešte ten pridaný moment užitočne stráveného času. Takže ja mám rada, že som urobila v priestore a niečo som sa ešte dozvedela. Takže ja te inak veľmi rada, Mária, počúvam tvoje podcasty. To je dobré, to je dobré. Keď takto upratujem a tak, alebo keď chodím, keď sa prechádzam, ale to teraz není úplne možné, takže poďme na to upratovanie a počúvaj. No toto, ja neviem, či na to odpovieš, ale nechám to na teba. Ktorý z podcastov by si odporúčila ako taký štarter na také ako sprievodcovanie na upratovanie, keď chce byť niekto taký freshy? Čo sa tak oplatí? Uha, tak toto je otázka. Vieš čo, teraz odpoviem tak asi ako, že všetci očakávajú, ale ja to naozaj tak cítim, že každý ten host je naozaj v niečom výnimočný a preto je v mojich podcastoch. Takže vyzdvihnúť jedného by mi neprišlo nejak vhodné. A faktom je, že ja som ti to už aj niekoľkokrát povedala, že ja keď nahrávam, tak ja som tak fokusovaná na ten rozhovor, že ja si vlastne, keď dohráme v štúdiu, tak ja si ani nepamätám, čo sme sa rozprávali. A pre mňa potom vlastne ten podcast znova nový a nový, keď ho počúvam pri tom, ako teda mi ide na schválenie. No a každý má niečo do seba. Samozrejme, že asi pri upratovaní nebudeme počúvať o detskej masturbácii, hej? Aj tam máš tému, hej? Aby sme povedali, že to máš normálne tému tam. A to mám, áno. Je to jedna z tém, aby vedeli mamičky a samozrejme aj oteckovi, ako zareagovať. Sú veľmi zaujímavé tie témy o ženskosti, možno niečo také na odľahčenie. Ja fakt neviem. Ako viete, čo ja dosť, keď si to chce niekto vybrať, tak ja tie názvy dávam naozaj také, že podľa tých názvov si viete vybrať a prečítajte si tam potom vlastne ten pokec, ktorý tam je. Ja si myslím, že si vyberete určite to, čo s vami rezonuje v ten daný moment. Sú tie podcasty, lebo ja teda viem, že Talkslov je určená hodne ako pre ženy. Prečo si vybrala vôbec túto tému? Ako prečo takéto zacielanie, prosím ťa? No tak hlavne Talkslov vznikol za pomoci teda agentúry, ktorú som si najala, pozdravujem Levosfér, ak sú pripojené kočky, a vymysleli krásny názov Talkslov, ktorý je v podstate zložený z dvoch slovičok, a to je talk show a slow movement. Takže my sme v podstate tento prvok toho slow movementu, čiže spomalte vo všetkých tých oblastiach, preniesli aj do tohto fenoménu talk show. No a vznikol z toho vlastne ten názov Talkslov, kde môjim zámerom bolo rozprávať sa naozaj o veciach pomaly a otvorene. Čiže to nemajú byť témy chichichi, chachacha, možno, že to tam popreštrikujem nejakými podcastmi, ale v prvom rade je to o tom, aby sme sa rozprávali o témach, o ktorých sa možno bežne nerozpráva, ktoré nám veľakrát šrotujú hlavou, ale nemáme možnosť sa s nimi stretnúť, pretože povedzme si na rovinu, oveľa väčšia bude sledovanosť podcastu, kde sa budeme rozprávať o tom, ako Janko so Zuzkou v lese trikrát pod mostom, alebo niečo, hej. Ale toto sú naozaj témy, ku ktorým si treba nájsť čas, ku ktorým si treba nájsť možno aj náladu a hľadať v tom niečo viac ako len to, že budem hodinu mať zapnutý
zapnutú nejakú aplikáciu. Takže hovorme otvorene, zrozumiteľne o témach, o ktorých sa nehovorí, ale ktoré treba prinášať do spoločnosti. Takže určite súhlasím, že tam prinášaš mnohé. Samotná zmienia a detská masturbácia, kde sa o tom nejako zvlášť mainstreamovo píše, áno? Takže to je určite vec, ktorú si nedám, keď utekám na metro do uší. Ale dôležité si povedala, že keď treba sa zastaviť a úprimne teraz sme zastavení. Takže ja by som povedala, kedy inokedy si necháme priestor si vypočuť aj tvoje podcasty, čo dala by som do pozornosti teda ako jeden z konkrétnych typov, že aby mali možnosť ľudia to zacieliť tam. Pretože, ako si aj povedala, tie témy sú rôzne. Ja sama za seba, teraz by som dala nejaké možno odporúčanie, pretože ja počúvateľ. Ja by som dala s Katarínou Krajčovičovou rozhovor. ktorý tam je, úplne takto skromne, samozrejme začneme, ale nie s nadsázkou, hovorím, čo sa mi páčilo a ty mi doplníš mená, lebo ja som menej dobrá na mená. Takže, je tam podcast, kde sa hovorí o nosení, nie burky, ale čo to je... Zahalená krása, veľmi krásny podcast. Áno, z Ingrid Holland, veľmi krásny podcast. Ja poviem sama za seba, prečo sa mi to páčilo. Boli tam viaceré zaujímavé pohľady na ženskú krásu, ktorá je vlastne zahalená pre mužský svet, ale odhaluje sa v ženskom svete. A tam je vlastne aj téma možnosti porovnávania sa žien medzi sebou, pretože sa vidia potom a oni častokrát... ako musia ešte viac vytúniť, ani sa fakt vytúnia ako do krásy a bolo to pre mňa veľmi inšpiratívne, keď to vlastne tvoja hostka zmieňovala. Takže toto rozhodne, že je za mňa. Ďalej sa mi páčilo a to je rozhovor s Denisou Žihou Palečkovou. Nevera po československy. Áno, tak to československy. Ja vlastne Denisu počúvam dlhodobo, ja ju mám ako napočúvanú, ale mi sa páčilo, ako ste to uchopili, pretože Mária ide k veci, áno? Žiadne o chodenie okolo horkej kaši, inak a takto. Ja som mala úplne iný pulover, keď sme začínali. Úplne iný sveter som mala. Mala som ala zebra, Mária rovno. Katka, to ako toto mieniš mať na vysielanie? Akože takúto zebru? akože čo to má byť? Takže... Vidíte, že som si dostala svojho rozhodnutia si ponechať zebru, takže som zmenená už. Ale v tomto je Mária krásna. Ja ju mám za to rada, úprimne, pretože kedy stretnete čestného človeka, ktorý vám chce dobre a nehrá hry, a to je Mária a to prenáša do podcastov. Takže preto to bolo pre mňa pekné naozaj sa pobaviť o Nevere úplne z inej perspektívy. No, pobaviť sa, vypočuť si to, ten rozhovor. Dobre. No a tretí, no to je ťažko pre mňa vybrať posledný, pretože tam bolo viacero zaujímavých vecí, ale celkom bolo pre mňa zaujímavý ten dynamický príbeh ženy, ktorá skončila, vlastne mala tú autonehodu, alebo takto... Je to Mona Ščevových, ktorá takisto určite nás sleduje, pozdravujem ju, pretože niekoľko týždňov teraz zavretá na... v nemocnici na lôžku a ona veľmi úprimne, otvorene rozpráva svoj príbeh, naozaj veľmi otvorene. A tam vidno tú pokoru k životu, vidno aj to, že už sa na nič nehrá a proste povie veci, ktoré by som možno ani ja nepovedala, ale to je presne to, že ona sa nachádza úplne v inej situácii. Takže tiež veľmi silný príbeh. S tým súhlasím, pretože čo je možno dobré, čo dám tip, keď budete počúvať tieto podcasty, ja tam mám rada viacero úrovní, ktoré pritom sledujem, že nielen ten obsah, ako čo sa konkrétne bavíte, ale ten host má nejakú vibráciu, proste nejakú energiu. A tým, že máme odpojedný ten zmysel, že nevidíme, máme možnosť iba počúvať, tak tam zachytíme x vecí, ktoré by nám možno ten zrak zobral, že skúmame iné veci. A práve táto posledná hostka mala v sebe takú tú odvahu, takú silu, takú energiu, že ja chcem žiť a toto mi nezoberiete. Že, a to je naozaj proste taká expanzívna energia do života, ale ako v dobrom. A preto to chcem odporúčiť vlastne tým, čo nás počúvajú práve do tejto doby, kedy sa obávame o svoje zdravie, keď je to troška také stiahnutie sa do toho, že ten priestor sa nám obmedzuje, tak potrebujeme urobiť taký výpad, aspoň mentálny a nastavením sa do toho, že chceme žiť, chceme budúcnosť svoju naspäť a chceme si utvoriť proste. A myslím si, že v tomto by bola naozaj inšpiratívna. No ja som sa rozohnila, jak Evita, proste argentínska,
Takže ale mala som potrebu to takto naozaj vypichnúť. Tak to je moje odporúčanie na Marine podcasty, to trojka. Dala by si tam ešte niečo, že nejakých mužov tam máš aj. Ale zase to je dôležité povedať, že to nie je, je to síce podcast väčšinou pre tie ženy, ale nech si to počúvajú aj muži. Ja mám naozaj veľa poslucháčov mužov. A naozaj k tomu len krátko, že prečítajte si ten názov, prečítajte si popis a vyberte si to, čo s vami momentálne rezonuje. To je celé odporúčanie. Rozumiem. Ináč, Mária, pozerám, že ty si nahodená, ja som nič ani neočakávala, upravená, všetko. No. Myslím si, že by teraz, keď sú doma ženy, my sme sa troška aj tak bavili o tom, že není to len taká ako ružová prechádzka záhradou, že teraz máme kopec času a tak, ale tam sú deti, manžel, psi, mačky, hady, neviem čo, aké domáce zvieratka. Čo by si odporúčala, prosím ťa, takto ženám, keď sú doma? Majú sa upravovať, majú na to kašľať? Jak si majú vytvoriť priestor, prosím ťa, keď sú non-stop zapojené? Pozri sa, ja sa môžem vyjadrovať za seba a hlavne ja sa môžem vyjadrovať za ženy, ktoré sú same. Pretože ja i napriek tomu, že mám za sebou rodinný život, tak a veľmi, veľmi krásny a s mnohými členmi rodiny, momentálne žijem niekoľko rokov sama a mne to takto vyhovuje. Čiže pre mňa to nie je katastrofa byť teraz 2 týždne naozaj, že sama. Hej? A ešte ja som v povinnej karanténe, takže za mnou naozaj nebudem vidieť dceru, nebudem vidieť nikoho. Čiže ja môžem dať odporúčania, alebo ani neodporúčania. Vieš čo, nechcem dávať odporúčania. Poviem, ako to mám ja, čo si myslím. A nech si každý z toho vybere, čo chce. Vieš, čo sa zmení v tom, pokiaľ to robíme, ja to vždycky hovorím o tom, že pokiaľ to robíme pre tých ľudí, to je jedna vec, jeden aspekt. Veľakrát sa upravíme pre ľudí, lebo ja stále hovorím, že to je akási úcta k tým ľuďom, prečo by sa mala ísť ako strašidlo vonku, hej? A teraz nehovorím o tom, že mám mať proste večerný make-up, ale mám mať umité vlasy, mám byť učesaná dookola a rozprávam stále to isté, takže nebudem to nejak rozobrať. Ja sa nemalujem každý deň teraz doma, ale namalovala som sa, pretože idem do vysielania, čo je úplne normálne a bola by som prekvapená, kto by sa na tým pozastavil, že som upravená. Hej? Takže pre mňa je to životný štýl, ale doma využívam práve teraz ten čas na to, že ja na seba napackam, ale že úplne všetko. Robím si pravidelne peelingy, dávam si masky, dávam si ampulky, jednoducho živím tú pleť maximálne, pretože teraz nepotrebujem mať ten make-up cez deň. Možno keby som tu mala chlapa, tak sa každé ráno trošku primalujem. Teraz to riešim tak, že keď mám napríklad takú chuť, že OK, tak si dám aspoň myhalnice alebo dám si lesk, hej? Ale fakt som stále napackaná, mám proste niečo na tej pleti celý deň, takže využívam skôr ten priestor na to, aby som robila niečo so sebou, takže som vytiahla celulitidový krém, ktorý som nemala časti natierať, celulitidu máme všetky, takže miňte staré celulitidové krémy, natierajte si telo, trhajte si chlpy, máte na to čas. Teraz som uverejnila na stránke Prolook, ale aj na svojej osobnej inštruktážne video, čo spraviť, ak sa vám zlomí necht na ruke. Necht na ruke, áno, kde inde. Však vlastne aj na nohe by sa mohol, hej. Takže takže tam inštruktážne video, ako naozaj veľmi efektívne si zachrániť ten necht, aby napríklad, keď žena si ho vzlomí až do mesa, aby si ho teda zachránila. Samozrejme, že už sa tam objavil komentár, že no toto už je teraz len dôležité. Pre tú dámu asi nie, ale zaujímavé je, že keď to nie je pre ňu dôležité, že si dá takáto dáma vôbec námahu a okomentuje to. Takže ja stále hovorím, že aj v čase koronavírusu proste tí ľudia ostávajú tými ľuďmi. Sú to ľudia, ktorí... Ako nemyslím si, že koronavírus nám prinesie nejaké zmeny, čo sa týka 2 týždňov. Ono to potrvá, aby si tí ľudia uvedomili, pretože nechcem teda nič predikovať, ale ten zákon rezonancie znie tak, že možno, že teta bude klepať rezňa a ona si ten nech naozaj zlomí. Tak potom možno siahne aj po tom videu. Čiže je to o tom, že keď som sama, tak využijem ten čas naozaj... Na všetko, čo sa týka mne, to je veľký moment pozornosti zameranej samej na seba. Ako to majú ženy, ktoré majú doma 2 deti a čo počúva moje kamarátky, tak nič nerobia, len daria, lebo deti stále iba jedia, aj muži teda.
Tak k tomuto sa nechcem vyjadrovať. To nech si každý, to nech si už každý vyhodnotí, ako chce, ale ženy, ktoré sú samé momentálne, tak ja, vieš čo, ja si to fakt užívam a ja neviem, čo skôr. Robím si samozrejme plán na deň, ale mám ho teda nabitý a fakt si to užívam. To je super, že hovoríš, že si to užíváš a že tam je tento moment, pretože určite veľa ľudí je single, nemajú partnerov, takže toto je dobrý tip, že ako sa to dá využiť. A aj s tou krásou, predsa len, pretože keď budeme zase sa úplne opúšťať, tak tým pádom rezignujeme na určité návyky a vlastne dáme sa do iného režimu a prečo? Vlastne psychika, to, vieš, čo to vplýva na psychiku, keď sa, proste ja som napríklad teraz navoňaná, hej? Čo proste si povieš, však to fakt ako necítiť, hej, cez ten chat, ale, alebo teda cez ten videoprenos, ale jednoducho ten pocit, že keď sa fakt, že umieš a proste sa upravíš. Vieš, treba si naozaj uvedomiť, že prečo to robíš. To nemá byť povinnosť. Ja si myslím, že toto je životný štýl. A ten životný štýl v rámci toho starania sa o seba, už by sme nemali z toho robiť naozaj vedu, pretože ja mám pocit, že sa z toho robí strašná veda. Nemáme z toho robiť vedu. Jednoducho to máme zobrať ako fakt, ktorý tu je tisíc ročia a už nerobiť z toho vedu. Jednoducho upraviť sa, navoňať sa, umyť si tú hlavu, ostrihať nechty, zakryť si praskajúce žilky. Jednoducho nerobme z toho vedu. Pekne. Tak môžu začať každopádne, ale Mária, no, čas sa nám tu on naplňa. A ja mám ešte takú vec na záver, Mária, a to je takzvaný štvorlistok. Čo ti to hovorí? Ale nehovor. A do tej úlohy, kde keď ja grillujem tých hostí. Ježiš, no daj. A mám ti odpovedať tak, ako mi nápadne, alebo chceš nejakú sofistikovanú odpoveď? Žiadne sofistikované odpovede nechceme, Mária. Veď poznáš ten princíp. Odpovedaj prvé, čo ti nápadne. No, ja poznám ten môj princíp, ale ja neviem, aký chceš ty, vieš, na štvorlistok. Je to takýto. Je to srandička, prosím ťa, žiadne sú tu, není nejaké brutálne otázky, dobre? Takže prosím vás, pre ostatných, Mária dáva na konci svojich podcastov otázky hosťom. Najprv sa to volo štvorlistok, boli štyri, teraz už to vytunila, už tam má celý dotazník na hosti, takže fiči. Dobre? Ja mám tie štyri. No. Tak počúvaj, Mária. No. Prvá odpoveď, hneď čo ideš. Tvoja najobľúbenejšia činnosť týchto dní je? Čítanie, jednoznačne kníh. Výborne, ideme ďalej. Najčastejšia otázka, ktorú si v týchto dňoch kladieš, je? Ja si kladiem nejakú otázku? Aj to má otázka. Je to onedle. Teraz mi napadlo, dám ti to prvé, čo mi napadlo, že to nie sú ani otázky, ale naozaj si kontrolujem jedlo, lebo som prišla na to, že je fajn, že som si nekúpila horálku, lebo ja by som ju zožrala, keby som si kúpila 20, tak ich zožerím 20. Čiže je veľmi dôležité mať doma počas karantény naozaj iba to, čo je zdravé a fakt sa zaoberám jedlom v zmysle, že kontrolujem si jedlo. To je pre mňa zaujímavý moment, hej. Vidíš to. Tak to je to dobré ešte, že si povedala. No. Dobre, tak ďalej. Na čo sa najviac teší, že urobíš, keď skončí karanténa? Pôjdem do salónu, dám si asi, či sa teším, vieš čo, teším sa na to, že sa stretnem so svojou dcérou, to je takéto na osobnej úrovni, a potom sa teším na také, teším sa na natáčanie, teším sa, že pôjdem do salónu, dám si urobiť nechty, proste na ten bežný život. Mm-hmm. Super, super. No a posledná otázka, povedz mi jednu kvalitu, vlastnosť, hodnotu, nech to akokoľvek zoberieš, ktorú ti táto situácia dala. Byť tu a teraz. To, určite. Určite. Skvelé, Mária. Prosím ťa, keby niekto chcel ešte viac tvojej vyživujúcej energie a povie si, že ja, Mária, si ho potrebujem byť, chcem s tebou robiť, čo môžu urobiť, jak sa môžu kontaktovať. Dobre. Tak ja mám sociálne siete, ľahko vyhľadateľné. Mária Bernátová, potom mám ďalšiu Talkslow, som na Instagrame, som na LinkedIne, som na Facebooku, takže buď do správy na akejkoľvek sociálnej sieti, alebo jednoducho na mail maria@talkslow.sk. Tam, keď mi pošlete akýkoľvek príjemný komentár alebo otázku, tak ja sa s vami veľmi rada spojím, pretože to je to, čo ma vyživuje. Kontakt s ľuďmi. Výborne. Mária,
Ja ti veľmi pekne ďakujem. Myslím si, že si bola ako pre mňa veľmi príjemná dávka energie a teším sa, že si prijala moje pozvanie. Ďakujem ti veľmi pekne a nádherný čas ešte. Ja ďakujem veľmi pekne, že si ma dala ako začiatočníčku tohto projektu a všetkým želám hlavne bezpečie a pokoj. Majte sa krásne, užívajte svoj život a svoju ženskosť a verím, že sa uvidíme čoskoro. Krása. Zdravím do Bratislavy. Tak, ja ďakujem veľmi pekne všetkým, ktorí ste počúvali. Určite, čo hovorila Mária, kde môžete nájsť linky, dám do jedného kompaktného článku, kde nájdete záznam, ktorý sme tu robili. Záznam tu aj každopádne na Facebooku zostane. Môžete ho nájsť na IGTV, Instagramu XL Life. A zároveň musím povedať veľmi dôležitú vec. My sme sa rozhodli hosti, ktorí budeme pozývať, že venujú jednu cenu. A vlastne začneme odteraz súťaž, ktorú vyhodnotíme na Veľkú noc, kedy sa budeme môcť vlastne všetci už bezpečí, veríme, že stretnúť osobne. A akú cenu venuje Mária Bernátová, ako to bude ďalej, nájdete v článku, ktorý budeme publikovať dnes popoludní. Nájdete všetky odkazy, záznamy, linky, prepojenia. Zajtra pokračujeme, rovnaký čas, budeme tu mať pána, veľmi zaujímavú osobnosť z umeleckého sveta a pozrieme sa na to, čo robí on a aké to je v tejto umeleckej branži. Majte sa krásne, prajem vám úplne úžasný deň a prosím vás v prepojení energii a užívajte, čo sa dá. Majte sa krásne, dovidenia.